reggae a tak to je, ano. Message tenistí to treba vždycky opakovat, lebo my jsme už taky, no, lebo viete, že bol takzvané kamenná doba, lebo kamenné doby, neviem toto, všetky doby možné boli, ano. Potom dreva, oceľ a všetko, už neviem o jakom slede, ale jednoznačne my teraz žijeme v dobe ojebov, ano. Alebo pod vodou, lebo lepšie povedať ojebov, lebo naozaj, že už sme tak popletení všetci, že takže naozaj, aby sme sa aby sme dožili naozaj ten mier, ktorý určite príde na svete, ale brutálny mier, ale tak musíme postačiť nejaké postupy, to znamená, že aj slobodní, musíme byť veľa, máme ešte veľa roboty, ale ten mier príde. My hráme reggae preto, aby sme to urýchlili, ano, ten príchod mier, ano, že je to tak, ano, ale my asi pravdepodobne dožijeme to, akože totálny mier, ale my, čo sme tu súčasní, vždy máme možnosť, ano, lebo ten totálny mier znamená, že totálny, že veci zlé, čo poznáme, všetci nebudú, ale tu ešte máme možnosť, áno, v základe možnosti dve a všetci vedia, kde sú negatívne vibrácie a kde sú pozitívne vibrácie, áno. Je na nás, každý by si vybral, či chce byť zlý alebo dobrý, áno. Lebo tí zlí ľudia teraz vedia, že sú zlí, vedia, čo je zlé a marne im poviete, že nerobte zlé, lebo oni vedia, že robia zlé, tak keď sa budete sťažovať, tak oni si sťažujú, tak máme ako na nich ísť, áno. Treba im povedať, že nie je frajerina byť zlý, ale frajerina byť dobrý, áno. Lebo je to otázka frajeriny. OK, takže máme na výber v súčasnej dobe, vždycky bude byť na stránke pozitíva alebo negatíva. To môže trvať sekunda, jedna stránka a den druhá stránka. No je to otázka výberu. No. Všetci máme krv, ja verím, že láska je v nás a treba to len použiť, ano. Máme sa radi všetci, ano. A keď tak nevyzerali, máme sa radi, všetci máme sa radi? No, máme sa radi. Dobre, tak.